Ahojky! Prišiel mi teda ďalší mini fan balíček a ja ho idem rozbaliť. Tak poďme na to. Takže ako prvé tam vidím množstvo náramkov z gumičiek. Wow, tak napríklad tento je fakt nádherný. Tento som aj raz skúšala upliesť, ale vôbec sa mi nedaril. Ďalej takýto a ďalšie. Dokonca prstienok alebo aj taký šálik pre pečopákov. Potom tu máme ešte, a nebuďme rasisti, tak ja nie som rasista, ale wow, toto koala je úplne úžasná, vyzerá to fakt skvelé, ak nebude vadiť, tak to dám dole, wow, ale to je úplne úžasné, to si asi niekam vystavím. Takže ďakujem a pokračujme, máme tam teda ešte cukríky a ja cukríky úplne zbožňujem. A ako tak pozerám, tak ešte sú tu nejaké gumičky a ešte sú tu takéto, jej, to sú mašličky a potom tu je ešte takáto mašlička. A asi už ako posledná vesička z gumičiek tam bol takýto nádherný motýlik. A potom myslím, že je to dopis. Áno, je to dopis. Ahoj, predom sa chcem ospravedlniť za škrabopis. Tak ja si myslím, že náhodou veľmi pekne píšeš. Si moja na youtuberke, ďakujem. Som rada, že ti posielam tento dopis. Nachádza sa tu. Aha, gumičky, áno, aj sklipy, náramky, prstenky, koala. Nie sme rasisti. Dúfam, že sa ti budú veci páčiť. A aj ten bonus, čo som napísal. Tak u ďalšieho videa. Maj sa, čau. I love you. A tých gumičiek tam je naozaj dosť a sú to veľmi pekné farby a také hádam ani nemám, takže to určite využijem. Tak ja ti za tento balíček naozaj veľmi ďakujem, boli tam úplne skvelé vecičky a takisto aj dopis, takže ešte raz veľmi ďakujem a ja sa teším s vami u ďalšieho videa.